Poďme na to. V Kalnici? Bože, v Kalnici. V Donovaloch. OK. Poďme na to. To je dobré. Toto tu čo, aha, dobre. Fú, ale je tu štrk všade. OK. To je ako diaľnica hladké toto. A skok. Počkaj, oj, kam idem? Stoj! Poďme asi tu. Poď. To je dobré toto. Fuj, ale fúka. Fú. Toto je turbo rýchle. Hop. Hop. A už mám prach v očiach. Čo? Poď. OK, tu je nejaký hip a to je malé, to by som dal. OK. OK, čo ti šíbe? To už sme tu? Dobre, to musím ísť. OK, ideme znovu Joyline. Po menších problémoch na vleku. Všade tu štrk, bože. Ty kokos. Počkaj, v pohode som. Kámo. To neverím, že mám na videu. Bože, tie klopenky sú slepé. Naprš kúsok, prosím. Kam ide tento? Poďme. To je radne malé. OK. Skoro. A príjemne to je riadne. Kamo, ten hip je aký malý. Videl si ma na tom hipe? Ja som dopadol úplne na flat. Ja som ukrátil. Pinball. Ukážem, čom to je, aj keď už som teraz vyšiel bez kamery. No. OK. Strašne veľa štrku tu je. Bojím sa to ísť poriadne. Toto napríklad to fakt nejdem doliečiť. Na čo? A kúsok mi vadí, že aj fúka, ale inak traily sú parádne. Kúsok napršať a... Dobre, toto fakt nemáš šancu doletieť.
Čo sa? Väčšia lavica. Vieš, že som dopadol Kde? do tých skál vedľa nich našej, čo oni tu držia. Počkaj, ktorý skok? Tuto čo je to lavica, je taký menší step down mini. Aha. Je to taká lavica, kde má naľavo skaly. Neviem kde. To je jedno a ja som dopadol do tých skál a keď sa to ide viackrát. Ohoho, to je tak príjemné. Lokin. Musíš lokinúť, aby som ťa nedobehol. Dobieham ťa! Aha. Mohol som ísť bližšie za ním. Fú, prach. Do keľu, musíme ísť bližšie. Teraz ho ani nevidím. No, skoro vedľa trailu zas. Uj, prach! Á, moje oči. Jo. Som sa neodlepil, bože. Není rýchlosť. A dobieham ho. Dobieham ťa! Aha, tu si išiel. No to aj ja. Aaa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 a Kámo! Wow!
to bolo dobre. Kam si ty mieril? Čo? Kam si mieril? Tam, kde ty vtedy. Ja som vtedy tam nešiel. Ty si išiel vyššie hen tam, tak. Ja som to Si neurobil. spravil ten front flip. Čo? Čo si spravil ten front flip. Ale nie tam, ja myslím potom, nižšie. Áno, viem. No, Ty si spravil to isto vyššie. no to hej. Len ja som nie do takých štrkov, ale do takých kameňov. Let's go. Been counting days to get away, to see you again, see you again. Been fighting ways to get away, to see you again, see you again. Kámo, tam chceš dupať až do konca, ak to chceš. Ak to chceš doletiť. Hej, ten bol aj super, ale tu som dal takého kriváka. No. Hej. Lebo to je presne mne na takú stranu. Ten celý bol som neboločil. Hej. Šlapíš aj po wallride? Čo? Šlapíš aj po wallride? Aha. Ale wallride som bol v pohode, ale No tak to hej. tento nie. OK, tak ja som teda v Grécku na Donovanke teraz a podľa mňa potenciál v Donovaloch je obrovský, lebo trate sú postavané fakt veľmi dobre a sú oznámené ťažšie trate do budúcnosti, čiže dúfam, že to nejako dobre vyjde na ďalší rok. Zatiaľ to veľmi ľahké, ale vidno tam ten potenciál fakt, že riadne. Možno o 3 roky to bude taký dobrý bikepark ako Kalnica, ak to tam vystávajú riadne, dúfam. Čiže tak asi.